najsrdečnejšie. Dobrý večer. Môže byť ďalej, rodinko. Vítajte ďalej, nech sa Ďakujem páči. pekne. Máme tu celú Poďte ďalej. Idem trošku Počkajte. neskôr, ale strašne veľa domov som mal za sebou, Po takže... chlapčekovi. Za to nedalo, môžeme ísť hore? Počkajte, ešte takto si vás na toto dievčatko. No. Ježiš, aký fajnový čer. Čo? Koľko idete gore? Dve. Kúbko a Alicka. Dobre, Jakuba. Alicku poznáme, Kúbka No, nepoznáme. no poďte. Poďte ďalej. Aha. Dobrý večer! Decko, kde ste? Haló, dobrý večer! Dobrý. Joj, vy máte veľa schodov. Joj. Nepadnite, pán Mikuláš. Sa vyšvíka palica. Dobrý večer. Dobrý. Dobrý večer. Ahojte, Ježišmaria. krásny dobrý večer vám prajem. Ja som Svätý Mikuláš. Ahoj, ako sa voláš? Alicka. Ja som Svätý Mikuláš, teší ma. Ahoj. Ja som Jakubko. Krásne meno, Jakubko, ja som Svätý Mikuláš. Mamičky, zdravím aj vás, aj starú Dobrý mamu. večer. Dobrý večer. Môžem si aj k vám sadnúť, lebo už ma naozaj bolia nohy. Môžem si sadnúť? Tak sadnem si ja sem pri starú mamu, aby sa ma deti náhodou nebáli. Jaj, musím si sadnúť. No, Tak, deti moje, rok ubehol ako voda. Naozaj neskutočne rýchlo, ale našiel som si chvíľku, aby som prišiel medzi vás aj s anielikom, aj čertom. Neboj sa, ty čerta, Jakubko, nič ti nespraví. Čert, vyberieme iba svoje deti. Jakubko, poslúchal si? Tak, teba nebudeme brať. Preto som prišiel medzi vás, aby som vás videl, ako sa máte. Alička, takisto som počul, že v škôlke veľmi poslúchať, že krásne spievať a Jakubko ti krásne recituje. Tak, a ešte si niečo pre mňa pripravili? Tak, ktorý začne? Alička alebo Jakubko? Tak, Jakubko, postav sa. poď prosím ťa pri mňa, keď sa nebojíš. Nemusíš sa ma báť, poď si sem sadnúť. No, poďte. Hop, čip, čiri, hop. Môžeš na stehno si sadnúť, hop. Tak, a tu si sadni, tak, dobre. Neboj sa nič, no? Čo si pre mňa pripravil? No, povedz nejakú básničku, povedz. No, Alebo pesničku? Ty, čerti, Čípelčík čierno ptálo nebo, že sa tu líčam. Bol som pošku nezemi, tak sa mi to bolo. No ale ešte, Polešne sa sopil si na metrčku belčík. Jakubko, poď sem, neboj sa. povedz Mikuláš. Ešte raz mi to pekne povedz, ale nedávaj si ruku pred ústa, dobre? Tak, ešte raz, neboj sa nič. Keď ti čert niečo povie, ja ho v momente pošlem preč. Okamžite! To je dobré, dieťa. Neboj sa ty nič. Ešte raz môžeš kľudne rozprávať. Alicka, neboj sa, moja zlatá. Čert je iba pre tie deti, ktoré Anielik, prosím ťa, utežujú. Jakubko, môžeš ešte raz? No, Jakubko, ešte raz. Ani. Kľudne, neboj sa. Neboj sa. Ja som s tebou, aj mamina je tu. No, čerti. počúvaj, Kúbka. Nebojím sa tojčov, bol som trošku jeden. To si sa mi toto priznala. Čert, to nie je tam. Polešne sa sobietky za mne to čert. Krásne, poď sem, neboj sa. Pretože si to krásne recitoval, dám ti aj darček. Anielik, prosím ťa, podáš mi ho. Čo on Ľúbiš dostal? sladkosti, Jakubko? Kúpil som ti aj sladkosti, aj nejaké to ovocie. Nech sa ti páči. A takisto poslúchaj, potom si to môžeš všetko pozrieť, kľudne, keď ja čo on odídem. dostal teraz To je tvoj. pred Čo oknom. povieš? Ďakujem.
Tak ty si ešte aj zlatý. slušný, Ale poď teraz. nech sa páči, zober si to je tvoj Ja budem pri balíček. tebe. A ty sa aj krúť. No. Dobre. Alicka, tak poď pri mňa. Dobrý ten Mikuláš. Ahoj, Pozdrav sa. ty si ako narást. Poď bližšie, neboj sa ma. No. Tak, No, tak čo si pre mňa ty pripravila? No, pred oknom, za Oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom koši. cukrovú panenku, našu Alenku a Peru, Helenu, palicu zelenú. No krásne. Krásne. Tak, Alicka, takúto krásnu basničku som dneska ešte asi nepočul, Anielik, že je pravda? Je to pravda, preto ju musíme odmeniť. Preto ti dám krásny balíček plný sladkostí. Pozri, my sme počuli, že máš rada barbiny. Ale takisto áno, aj hračku a tu sú sladkosti. A čo povieš? Čo povieš? Tak ty vieš Čo krásne povieš? aj poďakovať. Pozri sa na Áno, toho stará šéfa. mama poďakovala, krásne poďakovala. No, Jakubko, ty sa tešíš, čo? To som veľmi rád. No. Ja som veľmi rád, že som mohol aspoň pár minút s vami stráviť v takejto dobrej atmosfére. Som veľmi rád, že opäť po roku som vás videl, narástli ste a hlavne poslúchate. Musím ísť ďalej, lebo takýchto detičiek dobrých, ako ste vy, Jakubko, aj Alicka ma ešte čaká veľmi veľa. Musím aj s mojim Anielikom, aj čertom ísť, ale čert vás nikde brať nebude, lebo vy poslúchate. Tak, Jakubko, vidím, že sa tešíš z toho. Rodičia, vám prajem príjemné požehnané sviatky, plné radosti, pokoja, Božieho požehnania, nech si takto spolu nažívate aj naďalej. A verím, že opäť sa o rok opäť takto uvidíme, vy budete o niečo starší a poviete mi krásne básničky a pesničky. Tak, už ho rozprávam, musím už ísť. Zvonček si zoberiem. Tak, Jakubko, Alicka, majte sa, rodičia, Povedz majte sa ahojte. krásne. Poslúchajte. Ahojte, ešte raz. Ahoj, Jakubko.